Dobrý deň, vítam vás u mojeho nového výkladu. Dnešný deň som sa rozhodla vytvoriť pre vás výklad na tému Záleží mu ešte na mne. V prvom rade, kým si vyložím karty, rozložím, tak by som sa vám veľmi pekne chcela poďakovať za vašu priazeň naozaj celý rok, že ste mi boli tak krásne priaznivo naklonení, za vaše lajky, ohlasy. Veľmi si vážim, že ste dali odber môjho kanálu a všetko, čo mi píšete, všetko si čítam, som nadšená, naozaj vytváram to pre vás s láskou a veľkou pokorou tieto výklady robím pre vás. A čo sa týka osobných výkladov, kontakt na mňa nájdete dole pod videom. Proste želám vám hlavne krásne sviatky, nech sa vám v živote darí. Zajtra je 21. Takže to je nové obdobie, je to nový slnovrat. Obdobie, ďalšie magické obdobie ďalších magických rituálov, tak dúfam, že všetko sa nám tak podarí, ako si želáme. Čo si budeme želať, čo si povieme, čo si napíšeme, že sa nám to bude plniť. Môžete si robiť všelijaké tie také mandály ohľadom svojich splnených želaní. A teraz je také silné magické obdobie, že naozaj tá vibrácia Zeme je veľmi zrastá a všetko sa nám zrýchľuje, tým pádom, aj keď si niečo želáme, stačí, že si na to dlhodobo myslíme, takže sa nám začínajú veci plniť rýchlejšie. Takže teraz sa pustíme do výkladu a pozrieme sa na tému Záleží mu na mne. Záleží mu ešte na mne. Môže to byť pre každého, kto proste nie ste v kontakte dlhšie, že nemáte ani nejaký ohlas od danej osoby, neviete, čo s ním je, neviete, či ešte na vás myslí, lebo proste dlhodobo možno sa vám neozval, alebo proste môže sa nejako divne správať a vy ste teraz v rozpakoch, že či neviete, že ako daná osoba, prečo sa takto správa, či mu vôbec na vás záleží, keď sa takto správa, alebo že či to je len nejaká jeho maska, za ktorú niečo skrýva, že proste nevie vyjadriť svoje emócie. Môžu tam byť rôzne aspekty a možnosti. Takže ja sa teraz pozriem na príbeh, o koho sa to bude jednať. Takže skúsim sa naladiť na príbeh niekoho z vás, na vaše energie a takto sa potom pozrieme na ďalšie otázku, či mu na vás záleží. Takže prosím, ukážte mi karty, nejaký príbeh nejakých dvoch ľudí, a koho sa budeme pýtať. O koho sa to jedná? Vyložím si prv karty a potom sa zameráme, že čo na vás záleží. Tu sú nové karta blázon. Takže vidím, že môže to byť príbeh nejakých nových začiatkov alebo človeka, ktorý je bezprostredný, hravý, nebere veci až tak vážne. Váš príbeh, že mohol začať takou hravosťou, takou zábavou, že proste to, čo medzi, keď ste sa stretli, že ste to nebrala príliš vážne, to, čo bolo medzi vami na začiatku. Pozriem sa ďalej. Vidím, že to bolo v takej stagnácii, že proste sa to nejak odbíjalo, ale nemalo to nejaký spád, hej? Že to bolo v takej stagnácii, takého vyčkávania, takého, že uvidíme, čo bude, ale potom to začalo naberať nejaký spád, hej? Že veci sa začali hýbať, veci sa začali dávať do pohybu, že daný človek mohol začať za vami chodiť, alebo ste sa mohli stretávať, ale ešte stále ste nevedeli danou osobou, na čom ste, hej, pretože daná osoba mohla byť taká, že proste prišla, odišla a že potrebovala byť stále v pohybe, hej.
vy ste sa nevedela rozhodnúť, že čo vlastne chcete od daného človeka, hej, že na čom ste, vôbec ste možno ešte ohľadom emócií z začiatku nebola si celkom istá, čo k nemu cítite, čo to má všetko znamenať, hej. Proste mala ste pocit, že to ide príliš rýchlo a že to, že by to medzi vami sa nejaká, niekam pohýnalo, že by to mohlo byť až také bláznivé, hej. Lebo ja to vnímam, že daná osoba môže byť taká, že proste buď sa veľa pohybuje, že nestojí na jednom mieste a proste, že môže to byť človek, ktorý veľa cestuje a možno sa aj živí takou prácou a práve preto vy ste si uvedomovali, že to by mohlo byť pre vás také zraňujúce a že tento vzťah by vám bolo také, proste nevedela by ste si predstaviť danú osobu, ako by to mohlo možné ísť do vzťahu s takýmto typom človeka, ktorý sa nevie ani usadiť a nestojí na jednom mieste, hej. Vidím, že daná osoba vám naozaj mohla tam prejavovať city, ale to boli ešte city takého človeka, ktorý ešte citovo nebol celkom vyzretý, hej. A vy ste mala pocit, že daná osoba sa nevie rozhodnúť citovo, hej. Že proste je ešte citovo mohol byť tak celkom uzavretý. A práve preto vy ste si to vnímala tak, že by to mohlo byť len začať si takým ešte nevyzretým človekom lásku ohľadom citov, ktorý sa ešte drží nejaké tej svojej istoty, mohol sa tam držať nejakých tých svojich istôt, mohol tam byť ešte zadanosť, hej, v danej osobe, alebo vy ste mohla byť zadaná práve preto, že to viackrát tam proste tento vzťah medzi vami nikam neviedol, že ste sa tam držali hlavne tej pripútanosti k nemu, alebo vy ste boli navzájom k sebe pripútaní, ale neviedlo to nikam, hej. Ja tam vidím kartu diabol, ten diabol vás držal pri sebe, pripútaných, ale vám nedovoľoval ani v tomto vzťahu sa nikam pohnúť, no. Že stále to proste, keď ste sa mala rozhodnúť, že sa pohnete v tomto vzťahu ďalej, proste ten diabol tam proste zasiahol tak, že ten váš vzťah sa nikam nepohol, že to proste skončilo, nevyšlo to a stále sa to točilo dookola, hej. Že už keď ste sa mali stretnúť, keď mal za vami prísť, keď už mal urobiť nejaký krok, proste to nevyšlo. Nevyšlo to. Ale práve tá pripútanosť k nemu vás nepúšťala aj napriek tým všetkým okolnostiam, ktoré tam boli medzi vami, že to nikam neviedlo, vás nedokázala ste sa ešte stále o neho odpútať. Hej, že tie začiatky mohli byť také, že proste o nič nejde, ale časom to prešlo až do tej posadnutosti, pripútanosti k tomu človeku, hej. Aj keď to nikam neviedlo, aj keď viete o tom, že to nikam nevedie a že proste tam je to, pozrite sa, tu mám dve štyrky, že štyri, že proste daná osoba sa nikam nepohýna, drží sa tých nejakých svojich istôt a nejakých tých svojich, ale hlavne tak, že by jemu to vyhovalo, hej, lebo karta diabol je aj, že daná osoba príde, mohla si s vami užiť, alebo niečo vám mohol nasľubovať, že príde a pritom to nevyšlo, hej. Že potom sa zase stiahol a odmlčal. Presne tak, prečo sa pýtame, že či mu vôbec na vás záleží. Že proste daná osoba s vami teraz vôbec nemusí byť ani v kontakte, hej. A keď ste, tak naozaj môže sa stiahovať. A vy máte pocit, že to proste to, čo ste s ním zažívala, to, čím ste prechádzala, že to je čistá strata a že ten daná osoba proste nikdy to s nikom nevychádzalo, hej. Ale vidím tu ešte potom kartu, že ešte tam príde nejaká šanca, nová ponuka z toho vesmíru, že by sa vám mohol vrátiť zase do života, no.
Že proste ešte príde situácia, že ten vesmír raz ešte možno bude nejak skúšať a zase vám môže vrátiť tohto daného človeka do života, hej. Alebo vám príde nejaká príležitosť ohľadom nejakých nových začiatkov, ohľadom nejaké, že nechať minulosť za sebou a vykročiť novým smerom, hej. Ale tu proste ja to vidím, že to príde len také, že proste môže byť, že sa vám zase vráti do života, že sa vám môže ozvať, že sa vám vráti do života, ale to bude zase len taká falošná. Takú falošnú nádej vám zase môže priniesť aj ten daná osoba. No, takže tak. Alebo bude, je tam ešte možnosť, že tá daná osoba prejde nejakou takou veľkou premenou a že tú faloš už proste bude, že tam nádej, že vy síce je tam nádej, že proste vy proste sa vám splní nejaký sen a budete aj tak spokojná sama so sebou, hej, aj keď ste sama. Proste, že možno je tam nádej, že vy prejdete tou premenou veľkou, že napriek tomu všetkému, že ste prešli danou situáciou s daným človekom, aj tak sa vám splní sen, lebo tu sú dve karty splneného želania. Že vy pochopíte, že aj tak vy ste hviezda sama pre seba vo svojom živote a že aj tak ste spokojná, že daná osoba tým, akým bol, tým, ako sa správal, že proste mala ste pocit, že tam bola i faloš, i zrada, i všelijaké iné veci dané od daného človeka. Vy ste vyšla vo svojom živote ako tá hviezda, hej, že proste ste sa začala zamerávať sama na seba a na svoju spokojnosť. Že asi daná osoba vám prišla do života to, že by vám ukázala tú vašu žiaru, že všetko, čo chcete, splnené želanie hlavne máte sama v sebe. Takže pozrieme sa, že či mu na vás záleží. No ja som videla, že on sa ešte bude chcieť vrátiť aj do vašeho života. Ale pozrieme sa, že prečo sa bude chcieť vrátiť. Prečo sa daná osoba bude chcieť vrátiť do života? Záleží mu na mne, prečo sa bude ešte chcieť vrátiť do života, alebo záleží mu na mne, to je hlavná téma, či mu na vás ešte záleží. Je tam karta diabol, no. Ja to vnímam toho diabla takého, že on proste sa nevie, že ste k sebe pripútaní obidvaja, no. Práve preto sa tam bude chcieť vrátiť kvôli tomu, lebo ešte stále ho proste k vám to ťahá, že je tam veľmi, veľmi veľká sexuálna príťažlivosť, hej, že ešte stále na vás myslí a proste nevie sa od vás odpútať. Je tam tá ešte vášeň, tá sexualita. Aj keď viac už používa tam ten rozum, no. On si uvedomuje, hej. On si uvedomuje, že čo stratil. On si to uvedomuje, čo stratil. Lebo on, ja si to vnímam tak, že vy proste tým, že on si uvedomuje tú takú stratu tej proste, že buď vy ste sa odišla od neho, odsťahovala, alebo proste ste prestala s ním komunikovať, alebo on, že odišiel, nejaká strata kvôli. Buď vy ste odišla, presťahovala sa niekam inám, že tam došlo nejaký strate, hej. Môže tam proste, on si to uvedomuje a cíti sa. Buď tam je ešte medzi vami diaľka, že vás môže rozdeľovať naozaj, že ste v zahraničí, že ste od seba oddelení a to on pociťuje ako stratu, hej, to si uvedomuje. Ale napriek tomu všetkému sa vás ešte nevie vzdať, hej, ešte je stále k vám pripútaný. Ale hovorím to a uvedomuje si tým svoju stratu, hej, tam.
uvedomí si tú svoju stratu, že ste od neho odišla, alebo ste sa presťahovala, alebo on odišiel a proste, že sa to niekam na základe toho, že proste nie ste v komunikácii alebo v kontakte, alebo tým, že ste sa odlúčili, on to vníma ako stratu, hej? Tak. Pozrieme sa na ďalej. No on ešte stále myslí, hej, si vie pre... On ešte na vás nezabudol, stále na to myslí, no. Je, lebo ja to vidím, že on naozaj, tá daná osoba je k vám energeticky veľmi pripútaná. A rád by sa asi vrátil do vašeho života. Na to myslí, že by sa chcel vrátiť. Myslí na to, čo bolo v minulosti. Ale chcel by sa vrátiť, ale zatiaľ je v takom nastavení, že rozmýšľa, no. Rozhoduje sa, rozmýšľa, je sám. Rozmýšľa, že hlavne keď je sám, tak rozmýšľa. Ale ja vnímam to tak, že on sa tam drží nejakej... Niečo medzi vami sa tam muselo niečo ukončiť, hej, a on sa drží tej straty, hej. Buď ste sa predsťahovali, alebo ste ho vynechala, alebo ste odišla od neho a že sa to tam ukončilo. Toho sa ešte drží, hej. Proste buď vy ste ho odsekla od svojho života, alebo tam došlo k nejakému rozhodnutiu, že sa stiahnete a proste daná osoba sa takisto stiahol. Stiahla. On sa rozhodol proste, že sa stiahne, neberie to zase, nemyslíte si, že mu je to príjemné, aj keď nekomunikuje, cíti sa zranený, ale drží sa tej svojej straty, hej, toho nastavenia takého chudáka, hej, že proste, ktorému bolo ublížené, alebo nevie, čo s tým má robiť, že drží sa tohto nastavení toho. A on sa drží ešte nastavení toho, proste tej obete, že jemu sa niečo udialo a proste, že to nebolo správne, veci sa tam, že on tam mohol takisto, keď mohlo by to, že daná osoba mohla byť ešte zadaná a proste on ujal nejakú stratu, hej, buď stratu rodiny, domova, po peniazy. A on sa potrebuje takisto ešte dostať z tohto von. Že je zameraný hlavne momentálne. Ja sa vidím, že proste on sa momentálne zameriava na tú stratu. On potrebuje sa hlavne zameriať na peniaze, sa zameriava. Tam je karta odchodu, hej. A smutku. Smutku niečo. A je tam ale aj karta nádeje, no. Momentálne to vnímam tak, že naozaj daná osoba neskôr sa bude rozhodovať, že sa vám bude zase chcieť vrátiť a ozvať. Momentálne vnímam tak, že proste on to vníma, že sa to ukončilo bolestivo, je tam z toho smutný, chcel by to dať do poriadku, nevie ako sa to uchopiť medzi vami, že či sa má ozvať alebo nie. Bude chcieť využiť nejakú novú príležitosť a ozvať sa, hej, a ja to vnímam tak, že proste on sa bude chcieť ozvať, no. Nechce vás nechať tak len odísť zo svojho života. Že proste daná osoba bude, že sa vám ozve, proste bude mať takú náladu, hej, že bude chcieť zase začať odznova. To nebude už vnímať tie zranenia. To, čo medzi vami nevyšlo, bude chcieť dať zase do poriadku. Možno bude hrať na tú rolu, že ste na to kamarátstvo, hej, ale on sa tam hlavne bude báť, že vy by ste ho mohla zase odseknúť zo svojho života. To znamená, že on bude chcieť nové začiatky, bude chcieť proste sa ozvať, hľadať tú príležitosť, ale ja si myslím, že on tam sa rozmýšľa kvôli tomu, že sa bude báť, že by tam mohlo dojsť tomu zase zraneniu, že vy ho odseknete zo svojho života a že proste, že už budete chcieť odísť z jeho života a kráčať novou budúcnosťou, no, ísť do novej budúcnosti. Ale ja vidím, že tam si to ešte vykomunikujete, hej, že je tam láska, že on vám bude ešte hovoriť ohľadom tohto, že chce sa vrátiť.
že dávať si tam nádej, že sa vám bude vrátiť, že zase budete pracovať na tomto vzťahu. No, také krásne karty mi potom ukazujú sa. Wow. Takže ja vidím, že sa toto naozaj dá, ešte je tam nádej, že sa to všetko dá do poriadku. Že proste začnete komunikovať odznova a že je tam nádej, že začnete pracovať na tom vzťahu, hej. Na tej láske, na tej stabilite a naozaj naplnenia vzťahu, naplnenia. Že to, čo ste si želali, ako keby sa vám splnil sen. Takže preto som sa pýtala, keď som zapýtala, že či daná osoba, či nám na nej záleží, tak môžem vám povedať, že naozaj áno, veľmi môžete na vás záleží. Že až tak, že je k vám pripútaný, nevie sa odpútať, aj keď sa možno naozaj veľmi snažil odpúcať sa od vás, ale nedá mu to, hej. Nedá mu to a ja to vnímam, že on sa bude chcieť vrátiť preto a bude to chcieť zase dať medzi vami do rovnováhy. Bude chcieť tam zase začať odznova a odznova a asi aj lepšie. Pretože on tam cíti naozaj lásku. Je tam láska, je tam hviezda splnených želaní, je tam naklonosť, je tam dvojka pohárov, eso pohárov, 10 pohárov, 10 mincí. Takže to, čo bolo predtým nestabilné, on bude chcieť dať, že prichádzal, odchádzal, že bude to chcieť dať do tej stability. Už nebude chcieť len prichádzať a odchádzať a ja si myslím, že to je to. Tá hviezda, to je ten váš splnený sen, hej, že daná osoba už nebude chcieť byť len v takom nastavení, že prídem a odídem, ale že proste bude chcieť s vami mať dlhodobý a stabilný vzťah. Že vy budete pre neho tá žena, ktorá je ako jeho manželka, matka alebo stabilná partnerka. Že bude s vami chcieť vytvoriť ten stabilný vzťah. Takže to je naozaj, že môžem povedať, že wow, výklad. Ani som nečakala, že takto to dopadne, pretože som tu videla veľa negatívnych kariet, ale potom, jak mi začali karty sa ukazovať tie pozitívne, tak to som úplne nadšená z toho. Takže naozaj daná osoba prechádza možno nejakým zlým obdobím ešte. Niečo sa mu tam rúca v živote. Ale je to aj na základe toho, lebo vy mu chýbate, hej? Že mu chýbate vy. Nevie sa vás, proste cíti vám tú stratu, že vás nemá, že nie ste spolu buď v kontakte, alebo že tam medzi sa vami niečo udialo a on sa bude chcieť vrátiť vám do života. Ešte sa chcem pozrieť, čo mi karty chcú ukázať ohľadom tohto príbehu. No vy tu vystupujete ako cisárovna. Najdôležitejšia žena života a páža holy, hej. To znamená, že ten človek vám cíti aj úctu, ale aj vášeň. A proste bude si to chcieť proste vrátiť sa a vykomunikovať sa, že by veci sa zase dali do rovnováhy. A ďalšia karta splnených želaní. Nádherné. Takže možno na Vianoce sa vám začne plniť, alebo po novom roku sa vám začnú plniť sny. Že ten vesmír vám to chcel odkázať cez tento výklad, že sa nemáte vzdávať a je tu eso minci, že veci sa vám už začnú pretvárať aj do reality, že sa vám splní sen, že príde vám do života naozaj človek, ktorým budete mať ten dlhodobý a vážny vzťah na nové začiatky. Krásne, nádherné karty, nádherné. Takže ešte sa chcem pozrieť nejaké anielské rady pre vás. Až som také v žalúdku cítim takú krásu z tohto výkladu. Pozrite sa, že všetko sa uzdraví a romantika nastane vo vašom živote. A božské vedenie, že nemusíte sa bať. Všetko je správne boské načasované a všetko sa udialo tak, ako sa udiať malo. A on je naozaj váš partner duše. Tak no, môže byť krajšie niečo a dôverujte len. Dôverujte tomu vesmíru, že všetko sa deje vo správny čas. Všetko sa deje presne tak, ako malo byť. Aj všetky veci, ako išli, tak malo ísť, lebo proste každý máme prejsť nejakou etapou, že by sme sa niečo naučili, poučili a niečo
že by sme rástli a na základe rastíme len tých skúseností, ktoré máme pocit, že nás zraňujú, ale to je najlepší učiteľ, takéto skúsenosti. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem. Budem rada, ak mi dáte, ako to s vami rezonovalo, spätnú väzbu. A ešte raz vám prajem šťastné a veselé Vianoce. Nech sa vám v živote darí, nech sa vám v živote plnia sny, nech naozaj máte tých partnerov duše pri sebe aj reálne. A kto má záujem odo mňa o osobný výklad, tak kontakt na mňa nájdete dole pod podpisom videa. Požehnané a krásne sviatky vám želám.